Ja som tedy letela úplne prvýkrát lietadlom, takže to bolo také zvláštne, ale dobrodružné. Ja som z toho bola taká vystresovaná, že som vypila úplne komplet všetok alkohol, ktorý tam mali. Takže kým sme došli do cieľu, ja som bola totálne namolná. A potom ma posadili na takú ulicu a hovorím, že čo to je, čo to je. A oni, že takto tam prepravujú turistov. Prípas napravo, hory nalavo, tá cesta, ja neviem, či to malo pol metra. A do toho samozrejme všetok ten alkohol, ktorý som pila ako ináč na prázdny žalúdok, takže mi bol. A ten sprievod som absolútne nerozumel po slovensky, z čoho úprimne povedané som bola šokovaná, veď predsa musel z tých svojich papierov vedieť, že tam prídu Slováci a nie nejaký Nemec, alebo Francúz, alebo Angličan, alebo Američan, alebo nejaký iný Európan. A ty? Prosím? No, že či tiež poznáš Južnú Ameriku? Aspoň trochu.